Ahojte všetci, zdravím vás pri druhom mojom dni 7. výzvy. A ja som si hneď tento druhý deň vybrala tú najobľúbenejšiu moju tému, orgán, o ktorom hovorím s pacientami každý deň, každúčky deň, pretože je veľmi dôležitý. Je to druhý najdôležitejší orgán nášho tela a tým je bránica. Bránica má hneď niekoľko funkcií. Je to najdôležitejší dýchový orgán, alebo orgán, bez ktorého nevieme dýchať a bez ktorého neprúdi ten kyslík do srdca, do všetkých orgánov nášho tela. Zároveň je to dôležitý sval, ktorý je súčasťou hlbokého stabilizačného systému a stabilizuje naše telo v tom správnom postavení. No a samozrejme, je to orgán, ktorý má neskutočne veľa ďalších funkcií. Bez neho teda nevieme dýchať, nevieme kýchať, nevieme sa smiať, kašľať, niekedy sa smiať v dobrom slova zmysle, že máme dobrú náladu, takže je to aj dobrý orgán dobrej nálady. A ďalšia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je podstatne pre naše trávenie a vyprázdňovanie, či už z močového mechúra alebo z traviaceho traktu. Je to orgán, ktorý je nádherný. Podobá sa, niekto ho pripisuje dážniku, ale ja hovorím, že labutím krídlam a neustále pracuje. 24 hodín denne, 7 dní v týždni, celý náš život. A my ho vôbec nevnímame. Dalo by sa povedať, nie že by sme si ho nevážili, ale zabudáme na ňo. Pre nás je dôležitý tep srdca, áno, dýchame, ale prečo? Čo nám pomáha k tomu dýchaniu? Bez dýchu si človek nevie predstaviť v živote, ani nejakú činnosť. Ale tá bránica nám umožňuje, že cestou dole otvára v hrudníku priestor pre nádych, cestou hore nám vytlačuje tie plyny z plúc. A zároveň, keď sa nadýchujeme, ona ide cestou dole, masíruje nám naše brúško a všetky orgány a zase cestou naspäť uvoľňuje, aby sa mohli rozvíjať a teda pracovať. Takže je to na všetkých frontoch. Takže ako funguje naša bránica pri dýchaní? Vysvetlím to asi tak, že si predstavte vaše rebrá ako žalúzie, ktoré máte na okne, bežne. Keď robíme nádych alebo dýchové pohyby, tie žalúzie máme z tohto pohybu otvorené, tedy dopredu a ešte sa otvorí. Čiže toto je správne dýchanie našich rebier, alebo teda žalúzie a medzireberných svalov. Čom je dôležité? Že my, keď sme na suši alebo máme nesprávne držanie tela, my to všetko otvárame tým, myslíme si, že pomáhame si trapézami, ramenami, aby sme sa lepšie nadýchli, ale to všetko o tom, že nevieme správne používať bráničné dýchanie alebo bránicu. Predstavte si, že bránica kde nám leží. Ona nám leží najlepšie užijem, je to fantastický pomocník, naša podprsenka. Čiže tam, kde sa vzadu zapína, tam je vlastne začiatok, potom ide do také krásnej kopuly a končí vlastne tu vpredu pod tým výbežkom stehna, čiže hrudnej kosti. Samozrejme, že naša bránica je súčasťou hlbokého stabilizačného systému, ktorý funguje ako náš chrám. A v základe naše pamätadlo, kopula alebo strecha tvorí bránica a tento valec je z krtových svalov kožnej steny. Je dôležitý, veľmi dôležitý. A teraz si ukážeme, ako keď chodíte vo vode, ako krásne si rozpýtajte tú bránicu, že funguje hore-dole. Predstavte si, že budete stáť spolu, kde myslíte kávička, aby ste ho nevykonali. Predstavte si, že tú kávičku myslíte a keď neho dýchate. Nádych, výdych, nič iný. Bude sa vám otvárať bránica, teda respektíve hrudníkov zo spodu. Nie z hora, nie používame tie trapézy a knížky. Takže sme nemusíte nič.
To je len malá rozcvička pre našu bránicu. Ďalej ju môžeme posilniť zároveň s pánom dýchaním. Trošku potočím kolena, stiahnem hlavne nádych a výdych. Trošku oddychom. Nádych, stiahnem hlavne a výdych. Nádych, stiahnem hlavne výdych. Nádych, stiahnem hlavne výdych. Zase vypočujem dýchaním dolnou časťou hrdla. Všetky tieto cvičenia alebo prvky sa nám poskladajú v záverečnom dni alebo pri hoci akej činnosti do našich cvikov v bazéne, takže my sa na to teším, ako to spolu nakoniec spojíme do jedného celku. Takže dýchajte krásne. Uvedomte si, aká tá bránica je krásny náš orgán po srdci, samozrejme. A keď ste v bazéne, skúste ten rozdiel s tou táckou, keď idete po suši, po vašej záhrade, na boso, po špičkách, ale bez toho krásneho stlaku vody a aké je to v bazéne oveľa príjemnejšie a ľahšie. Takže majte sa na budúce, sa teším na vás. Ahojte.